Urobíme strednú hornú laparotómiu. Ošetríme vred žalúdka a okolité tkaniva. Nekrotickú časť čreva odstránime, vypláchneme brušnú dutinu a zavedíme brušný drah. No a keď tu už máme študentov, tak podľa čoho spoznáte, že je črevo zápalovo zmenené, prípadne neodvratne poškodené a treba ho vybrať? Bude bledej farby a nebude vidieť peristaltiku. Vy nerozoznáte zdravé črevo od nekrotického. Črevo bude mať zostrenú cievnú štruktúru, bude lividne červené až bordové a pod rukami sa bude rozpadať. Presne tak. Z vás niečo bude. Ja na rozdiel od nej rozoznám živého od mŕtvého. Al. Počul som. Gól do vlastnej bránky, slečna. Ale tešte sa, že ho nestihli pochovať. Tak som sa na tej storke smiel, som sa za brucho chytal. A to vôbec nie je vtipné. Však sorry, Sandri, to bol iba taký fór. No už však všetci vieme, že to pokašľal doktor Turčan. Ty si to pokašľal, Vierkuš. Prepačte, nie je mi dobré, ja musím odísť. Prišli ste sa učiť, tak sa učte. Kvôli kravinám sa z operačky neodpíšte. Ale pre mňa to nie je kravina. Prepačte, ja... Skalpel. Hambíte sa. Viete, že to má stokrát ťažšie ako vy všetci. Vy jej všetci nadržiavate len kvôli tomu, že je Ronka. A vy ste idiot, ktorý jej úplne zbytočne ublížil. Viete o polovicu menej ako ona. A keď sa nad ňu môžete vytiahnuť, tak to urobíte pri prvej príležitosti. Hambíte sa. Mrzí ma to. Mám tiež odísť. Chcete sa učiť alebo zvracať? Učiť? Tak chyťte do ruky tie háky a už buďte ticho.